Láska je naša životná úloha. Viac dávať ako žiadať, to sa podarí len láske. Ako sa to dá robiť? Sledujme Katkin príbeh. Katka sa vracia po obede pred štedrým večerom od svojej kamarátky. V rukách opatrne nesie darček. Veľké, biele papierové vrecko. Katka pomaly kráča alejou domov. Tu ide okolo nejaká starenka s ťažkou taškou. Dobrý deň. Dobrý deň. Smutne, s námahou odpovedá starenka a Katka sa zdvorilo pýta. Môžem vám pomôcť? Dievčatko milé, ďakujem ti. Starenka jej vďačne podá jedno ucho tašky a druhé drží vo svojej ruke. Bola som na nákup a už ako si nevládzem. Starenka položí na chvíľu tašku a trie si stuhnuté ruky bez rukavíc. Už sa teší, ako sa doma zahreje. Ja som sama a nikoho už na svete nemám. Katka premýšľa a potichu si hovorí. Úplne sama, na štedrý večer úplne sama. A my sa budeme doma tak radovať, či mám vôbec stromček? Ale pýtať sa nechcem. Prejdu ešte kúsok a starenka povie. Už sme tu. Teraz si už tašku ponesiem sama. Ďakujem ti, milé dieťa. Ale Katka si ju nedá vziať a doprevádza starenku až k dverám malého domčeka. Už som naozaj doma. Ešte raz ďakujem. S týmito slovami vchádza do tmavej miestnosti a počuť, ako šmátra po vypínači. Katka si hovorí. Tej starke je mi veľmi ľúto. Či sa o ňu niekto stará a či je pre ňu dnes pripravené nejaké prekvapenie? Mám nápad. Darček, ktorý som dostala od kamarátky, dám starenke. Okienkom dopadá na dvor malý lúč svetla. Tam Katka opatrne otvorí darček od svojej kamarátky. V bielom vrecku je svietiaci anjelik. Postaví ho na prázdne papierové vrecko a posunie ho pred dvere. Srdce jej búcha až k srdcu. Tá starenka bude mať radosť. Milý, krásny anjelik, tu urobíš ešte viac radosti. Katka si na rozlúčku anjela k sebe nežne pritlačí. Teraz je už hotová a opatrne zaklope na dvere. Otvorte, je tu Ježiško a niečo vám priniesol. Katka počúva, ako ide starenka pomalým krokom ku dverám. Keď starenka zaštrká kľúčom, Katka rýchlo odskočí za roh domčeka. Zámok zaškrípe a už dopadá slabý lúč svetla na darček pred dverami. Ach, milý Bože, čo je to? Svietiaci anjelik? Niečo tak krásne som ešte nikdy nemala. Díva sa s úžasom na darček ako na zázrak. To má byť pre mňa? To si asi niekto splietol dvere. Ale tu sa starý rozjasní, kto by mohol byť tým Ježiškom. Či som už toto papierové vrecko niekde videla? Starenke zvlhnú oči a volá do tmavého dvora. Ďakujem mnohokrát. V tom okamihu si všimne, ako k bránke vybehne detská postava. Starka sa s radosťou vracia do svojej izbičky. S trasúcimi rukami kladie darček na nočný stôl
vedľa svojej postele a dlho sa díva na svietiaceho anjela. Pre túto starenku sú to najkrajšie Vianoce. Predsa sú na svete aj dobrí ľudia. Božia láska pri